Prepáčte, niečo som zblbol. G, to je kvartsextakord. Základný tón dole, C, G, E, C, keďže kvartsextakord je druhý obrad kvintakordu, jedna tercia, druhá tercia, C, E, G, ale sextu od basu, čiže E, mám znížiť o poltóna, takže bude G, C, S, ten tvar akordu, a to je nič iné, iba molová subdominanta v G-dur, lebo S je šiestý klesajúci tón, citlivý v durovej tónine. Tu mám tón As a má to byť terc kvardakord. Idem o dve tercie nižšie, lebo terc kvardakord je druhý obrad septakordu D, Fis, As, C. A to je zase alterovaná dominanta. Alt a G tónika. Hej. Dobre, mám to vypracovať v oktávovej úzkej, čiže vzdialenosť basu a sopránu je 1 oktáva. Nie, 1 oktáva, oktáva. Čiže v base je G, v sopráne bude G. Najbližšie v úzkej harmonii ideme Alt, D, H. Majú spoločné tónika dominanta, tón D. Ten zadržím. Ostatné vediem na najbližšie Fis a C, keďže As mám v base. As mi má klesať, C mi má klesať, Fis mi má stúpať. Takže Fis mi stúpa, D zadržím, C klesá na H. Dobre, neapolský sextakord As, C, S. Idem proti pohybe As, C, či S, A, S, C, As. Takto. A teraz to vypracujem ako samostatný sextakord. Takže Háčko nezdvojujem, zdvojím v tomto prípade soprán a alt. Hej. Následne ich musím rozvádzať od seba na najbližšie tóny. Čiže subdominanta má tóny C, E, G, D mi stúpa, soprán mi stúpa na E, alt mi klesá na C, G zadržím. Dominantný septakord alterovaný, normálny nealterovaný by mal tóny D, Fis a C. Keďže alterovaný bude mať tóny D, Fis a C. Môžem niečo zadržať, ak môžem, spravím. Zadržím C, As, Fis, hej. Fis mi stúpa, alebo robím spoj dominanta 6, čo je klavný záver. Fis mi stúpa na terciu, hej, ostatné klesajú, čiže H, G. Mám zdvojenie tenor a soprán v oktáve. Tu nerobím nový akord, iba aby som vyriešil zmenu polohy, čiže soprán pôjde sem. To zadržím. To je ten istý akord. E, G, H, ktorý aj bol. Dobre, tu mám také, že Cis, E, G, B. Ečko by som zadržal, Gčko by som zadržal, H mi bude klesať na B. A teraz opäť je to zmenšený akord, čiže Cis a G idú k sebe, E a B idú k sebe. Cis mi stúpa na D, áno, stúpa. G klesá na Fis. E stúpa na teda malo by stúpať na Fis a B by malo klesať na A. B klesá na As a E dáme na C, pretože chýba nám do toho septakordu už iba C. Áno. D, Fis, As, C. A teraz Fis stúpa na G, klesá As na G a nám zostalo iba C, ktoré by malo ísť na S. Sa mi nepáči celkom, ale dobre, tak je. Dominanta alterovaná. Rozvádzam v prvom rade tieto zdvojené veci od seba. Má tóny D, Fis a C. S mi klesá na D. G1 mi pôjde na Fis a ďalšie G pôjde na C. Takto. A do tóniky rozvediem hlavne tak, že Fis, keďže je citlivý tón, stúpa na G, C je septima, klesá na H, D môžem zadržať.